tvoj štíhly pás. Zrkadlo už pošepne ti asi, že sa krásnym ženám podobáš. Najkrajšia si, keď sa troška potkneš o ten kameň, ktorý v ceste stál. A keď sa ma v takej chvíli dotkneš, v duchu vzdávam vďaku z rodu skál. Na každý deň máš prekvapený pár, stále krajšiu tvár denne stretám. Na každý deň máš prekvapený pár, stále krajšiu tvár denne stretám. Najkrajšia si, keď si dávaš blúzku. Mačko, počkaj, prosím ťa, musím naozaj uznať, že spievaš a hráš perfektne, ale táto pieseň bola hitom nejakých 80. rokoch, ak si dobre pamätáš. Áno, no a? A prosím ťa, prečo práve teraz hráš hity? No prečo? Musel som sa rozospievať, lebo za chvíľu začínajú super hity, takže musím spievať. Ale počkaj, Maťko, aké super hity? No je pravda, že začína niečo super, ale určite nie super hity, ale super hity. Dnes sú super hity? No jasné. Ja som si myslel, že hity, tak poďme teda na to. Odložím gitaru. Takže v dnešných superhitoch bude súťažiť 6. ročník zo základnej školy v Moste pri Bratislave so svojím zeleným tímom. No a v oranžových farbách dnes bude súťažiť 6. ročník zo základnej školy Karloveskej 61 v Bratislave. A samozrejme nesmie chýbať ani hlavný rozhodca, a tým je pán Zákočník. Dobrý deň. Dobrý deň. Superhity už určite mnohí poznáte, takže pravidlá veľmi nemusím vysvetľovať. Ale bol by som veľmi rád, keby ste mi povedali, trénoval si na superhity? Áno, 2 kilometre som bežal. Fíha, tak to je dobrý tréning. Cvičíte v telocvični na telocviku, alebo niekde vonku chodíte, alebo chodíte plávať? Čo robíte? Cvičíme na telocviku. Tak budete asi dobrý zelený, to sa mi páči. Ja pre istotu zopakujem, že na obidva týmy čaká 5 športových disciplín, v ktorých budú zbierať body. Nebudú to obyčajné body, ale budú to hity, takéto super hity, ktoré sa potom primontujú vo finálovej disciplíne na našu lezeckú stenu. Tá rozhodne o všetkom. Ja sa ešte opýtam oranžového týmu Kristínka. Keď ste sa dozvedeli, že budete dnes v superhitoch, tak ste sa tešili? Áno, veľmi sme sa tešili a dúfali sme, že vyhráme. No tak fajn, držíme všetkým palce. Adam, a ty mi ešte povedz, kto vám okrem rodičov drží palce? Držať palce nám bude naša trieda, ktorá je tu dnes s nami. Perfektné! Tak poďme teda do prvého kola. O našej prvej súťažnej športovej disciplíne nemusím veľmi veľa rozprávať, presne tak všetci ju dobre poznáte, je to táto bungee trampolína. No a dnes bude za zelených skákať Julka. Julka, máte vo vašej telocvičnej škole takúto trampolínu? Kúsok menšiu. Kúsok menšiu. A skákala si už na nej? Áno. Áno, takže máš to vyskúšané. Myslím, že nemáš strach, nebojíš sa, že? Nie. Nie, tak sa usmievaj, veď s úsmevom je život krajší. Julka, čo si myslíš, koľko tých krúžkov je ich tam 8, koľko ich za tú 1 minútu strhneš? Aspoň polovicu. Aspoň polovicu. Fajn, Julka, ty už pomaly, ale isto lietaš, tak ja zídem dole, odštartujem ťa. 3, 2, 1, skák! Za oranžových ide skákať Magda. Zelení strhli 4 krúžky, nebude to mať ľahké. Magda, skákala si už na trampolíne? Nie. Nikdy? Nie. Takže teraz budeš mať premiéru. Tešíš sa, alebo sa bojíš? Trošku sa bojím. Trošku sa bojíš? Ja ti budem držať palce. A myslíš, že budeš lepšia ako zelený?
Neviem, uvidím. Ale veríš si trošku, nie? Držím ti palce, ja ťa odštartujem. 3, 2, 1, skáč! Dobre na to ideš, Magda. Dobre, Magdi. Perfektné. Výborne. Super si to ide. Neboj sa, skáč. Dobre, Magdi, poď ešte. Ešte máš čas. Poriadne sa obráť. Magdi, na tej pravej strane je ten krúžok nižšie. Ešte to skús, ešte máš čas. Odráž sa poriadne. Po trampolíne vyhrávajú zelení 4-3. Poďme do druhého kola. Na naše týmy čaká súťaž Tarzan. Ich úlohou bude prejsť z jedného rebríka z tohto na náš druhý rebrík po našich lanách a nesmú sa dotknúť zeme. Každý z týmu, kto prejde bez dotyku zeme až na ten druhý rebrík a potom zíde, môže získať chyt. Takže celý tím môže získať vlastne 4 chyty. Myslím, že je všetko jasné. No, ja tiež myslím, že je jasné. Dobre, ja to vzdávam. Ja to Môžeme? radšej neskúšam. Skontrolujeme to. Všetko drží, všetko je v poriadku. Oranžovi začínajú. 3, 2, 1, štart! Adam, poď! Poriadne si ho pritiahni, daj mu ruky vyššie. Adam, ruky vyššie. Výborne! Dobre, poď. Les, poď. Druhou rukou Aj sa druhou chyť. rukou sa chyť do volana. Trošku si sa tam motal. Hej, to nevyzerá dobre. Matýs, Nevadí, odpustí sa, nevadí. ideme ďalej. Poďte ďalší. Les na rebrík. Čas beží. Áno, máš ho, poď. Dobre. Tak, druhou rukou. Opri sa o úzol. Áno, dobre. Rozhoď, daj sa. No. Daj si ruky čo najvyššie na tú pohľade. Áno, máš ho, poď na rebrík. Chyť rebrík. Daj si nohy do rebríku. Áno, dobre, poď dole. Magdi, poď. Poďme sa na tú pečí. Magdi, Čas uplynul. Zelení sa pripravia. Poď dole. Zelení, pripravte Poďme, sa. zelení. Všetko je v Môžeme poriadku, môžeme začať. 3, 2, 1, štart. Angelika, na to si opäť rukou si opäť. Tu sa rozhoďať. Daj tam nohy ešte. Skús pozorne do plúca.
V tejto chvíli začína pre našich súťažiacich naozaj veľmi ťažká súťažná disciplína, ktorú už hádam všetci poznáte. Presne tak je to bungee running. Chalani budú upevnení na takých gumových bungee lanách a v časovom limite 1 minúty musia uchmatnúť čo najviac chytov. Za zelených ide Peťo. Peťo, vieš dobre behať? Áno. Tak nám to teraz ukážeš, ako beháš za našimi chytmi. Držím ti palce. 3, 2, 1, štart! Výborne ti to ide zatiaľ. Peťovi asi naozaj dobre utekať. Sústreď sa, si to premyslí. Premyslí si to. Ešte, nádych, vydych, poď. Rozbeď. Poriadne sa rozbeďni, Peťo. Za oranžových ide súťažiť Maťo. Maťo, keď sa tak voláš takisto ako ja, Maťo, tak sa ťa spýtam, akú máš prezývku? Chlpo. Chlpo. Ja ti prezradím na to, akú mám ja prezývku. Mňa volajú Kapor. Takže držím ti palce. 3, 2, 1, poď! Chlpo! Ako volajú? Ešte! Trošku vydýchni si. Pozbieraj silu. A poď. Dopredu sa nám! Ešte to skús. Ešte máš čas. Poriadne sa rozbeží! Výborne. 3 športové disciplíny už máme za sebou a musím uznať, že naši súťažiaci v nich bojovali naozaj ako o život. Ale verím, že nie len ja, ale aj vy ste zvedaví, ako to teda po tých 3 športových disciplínach vyzerá. Áno, súťaž je veľmi vyrovnaná. Priebežný stav po 3 disciplínach je vyrovnaný 10-10. No, už sa strašne teším na naše chodúle. Teraz si vyberiem 2, kto by chcel ísť. Ty si bol prvý, ty si sa hlásil, poď z tejto strany. Tak poď ty. Poďte so mnou. Poďte sem. Poď sa sem postaviť. Vašou úlohou bude prejsť na chodúľoch po našom nápise Superchyty od začiatku až po koniec. Bolo by dobré, keby ste nespadli. Strihnite si, kto pôjde prvý. Dobre, Jeral tak si, poď. ideš. Nech sa ti Držíme páči, ti palce. odovzdávam ti štafetu, priprav sa. Tu máš začiatok nápisu, poď na začiatok nápisu, pekne, daj si to Takto. blízko k sebe, aby sa ti to naozaj podarilo. Tak, opatrne, sústreď Veríme sa. ti. Poďte spolužiaci, fandíme. Švíka sa to, nie je to jednoduché. Zdeno, Ešte jeden pokus ešte máš. jeden pokus. No, nie je to také Zdeno, ľahké. nevadí. Poď sem. Tuto počkaj, tu sa Poď. postav. Poď ty teraz. Nech sa ti páči. Je to ťažké však. Tak, dobre. Hop, No poď, skús to. no. No, Poď nie je ešte. to ľahké. Ešte raz a posledný krát už. Posledný krát. No, No, Nevadí, ale nevadí. zatlieskame vám. za odvahu získavate túto Za sladkú odvahu. odmenu. Sladkosť. Poďte si sadnúť, šup. A je tu naša súťaž basketbal. Začínajú oranžoví. Oranžoví si vybrali za letca. Lietať bude Adam, ja mu podám loptu. 2 ho budú húpať. Ty sa budeš starať o to, aby si loptu čo najrýchlejšie dopravila Adamovi. Musíte dať čo najviac košov, čo kôš, to chyt. Je to jasné, máte na to minútu. Môžeme, Ste Adam? pripravení? Takže 3, 2, 1, štart! Viac ho rozhúbte. Chytaj loptu. A poriadne do ňu strč. Viac ho rozhúbte. Rozhúbte ho. Poriadne. Pozrite sa, ako máte ďaleko tú čiaru. Poďte na ňu až. Áno, no vidíš, to je lepšie. Výborne. Poď rýchlo po loptu.
Za zelených bude lietať Marek, ktorý sa mi priznal, že ešte nikdy nelietal, ale veľmi sa teší. Takže Marek, nech sa ti páči. 3, 2, 1, štart! Babi, dávajte pozor. Rovno musí. No, skoro. Potiahni si ho dozadu. No, áno. Potiahnite si ho dozadu. A poriadne. Tak, vidíš. Potiahni si ho. Nenáď mu tú loptu, podávaj mu ju. Marek sa naozaj snaží baviť. Marek, jemne. Neotáčajte ho, babi. Chyťte ho, chyťte ho. Áno. Poď, ešte jeden musíš dať, Marek. Nemáš tu tú loptu. Stačí, Marek, poď. Dalo by sa povedať, že hosťom v dnešných Superhitoch je človek všetkých športov, pretože je ním športový komentátor Marcel Merčiak. Marcel, ahoj, vítaj. Čau, čau. Ahoj. Marcel, už keď si bol malý, chcel si byť komentátorom? Alebo najprv si športoval? A najprv to bolo na dvore, góly, body, sekundy. Snaha byť najlepší, ale od malička, zhruba od takých 6-7 rokov, som sa trošku zahlbil aj do kníh športových a keď som mal 11, tak vtedy skrsla definitívne tá myšlienka byť športovým komentátorom. Veľmi skoro. No veľmi skoro. Chvála Bohu, všetko vyšlo tak, ako malo. A už aj na tom dvore si komentoval z okna, keď chalani hrali futbal? Že áno, Jano ide na bránu. Bolo to tak niekedy, ale špeciálne každý z nás bol raz Jurkemik, raz Mateus, raz Pele, raz Maradona. Jasné. A dokonca sme tak robívali, že keď sme hrali na jednu bránu, čo je 2 proti 2 a v bráne bol nejaký kamarát, tak mi prikázali, aby som to komentoval. Marcel, a ty sa aktívne venuješ aj nejakému športu, alebo a rekreačne tiež nie? Rekreačne áno, aktívne samozrejme nie, lebo už nie je šanca v podstate pri profesionálnom živote, ale futbal si rád zahrám. Futbal je hra všetkých hier a nielen preto, že to komentujem, ale aj preto, že si to rád zahrám. A čo okrem futbalu komentuješ ešte? No, zo zimných šport, biatlon, no ale keď sa ide na olympiádu, sa komentuje všetko, vrátane jachtingu a podobných vecí. A čo ťa najviac zaujalo, alebo čo by si chcel komentovať práve z takých športov, ktoré si ešte nekomentoval? Myslím, že iba raz som komentoval tenis, ten by som veľmi rád komentoval, ale samozrejme máme na to aj iných špecialistov, to treba rešpektovať. Máš nejakú vtipnú historku, alebo nejaký prešlap, čo sa ti stal, čo nezabudneš, nejaký brept, alebo... Breptov bolo strašne veľa, ale to najkrajšie, čo sa mi prihodilo, bolo 11. mája minulého roka. To bola tá slávna noc majstrov sveta v hokeji a Áno. my sme robili posledný vstup z námestia Slovenského národného povstania, kde 30 000 ľudí oslavovalo titul majstra sveta. No a kolega, keď sa rozlúčil so svojimi poslednými 2 hostiami, to boli moderátori toho večera na námestí, moderátori z jedného komerčného rádia, tak v domienke, že už teda sme v obraze my, niekde v Mlynskej doline, že už je to prepnuté, pretože zbadal, že kamera zhasla tým pádom, že on už nejde, tak sa tam objavila jedna strašná nadávka. A bol to nejaký výkrik niektorého z ľudí, ktorí stali veľmi blízko. A for bol v tom, že prepájali do štúdia zhodou okolností detailný pohľad na mňa. Ja som sa v tej chvíli toho výkriku... Nie, ja som sa v tej chvíli chytil za hlavu a takto som sa zaklonil nejako. Ale myslím si, že v tú noc bolo dovolené absolútne všetko. Áno, to je jasné, ja verím tomu, že určite, pretože všetci sa veľmi, veľmi tešíme naozaj. Tak to je super. Tak my ti ďakujeme za rozhovor. Teraz máme pre vás pripravenú súťaž kocky. Kika, liezla si niekedy na strom? Áno. A darilo sa ti? Nespadla si? Nie. No, u nás budeš liezť na naše kocky. Možno vylezieš veľmi vysoko, ale určite nespadneš. Nebudeš mať vôbec žiadne nebezpečenstvo pod sebou, lebo ťa drží toto lano. Nemusíš sa ničoho báť. Budete liezť naraz, aj oranžový, aj zelený. Tí, čo lezú, si sami ukladajú tie kocky, ostatní ich podávajú. A na konci pri gongu, kde budete mať nohy, v ktorej kocke, čiže môžete ich mať postavených aj 6, ale keď budete mať v druhej kocke nohu, počíta sa druhá kocka. Získavate, čo kocka, to chyt, hej? Získavate chyt za každú kocku, na ktorej stojíte. Je to jasné? Môžeme začať? Jasné, takže 3, 2, 1, štart!
Pán rozhodca, aký je stav po 5 súťažných disciplínach? Konečný stav je 22-14 pre oranžový tím. To znamená, že 22 kitov namontujeme na ležeckú stenu oranžovému tímu a 14 kitov zelenému. A ideme do finále. Adam, povedz mi, ako sa ti v dnešných superchytoch páčilo? Páčilo sa mi to veľmi. A ktorá súťažná disciplína sa ti najviac páčila? To lietanie na koš asi. Lietanie na koš. No tak teraz máš velikánsku príležitosť zalietať si do tejto velikánskej výšky. Čo si myslíš, koľko má táto lezecká stena metrov? Asi 5 metrov. No, nemá 5, má 7, takže budeš lietať určite vyššie. My ti všetci držíme veľmi, veľmi palce. No a ty, Angelika, ty si už lízla niekedy po takejto lezeckej stene? Nie, a nebojíš sa, nemáš strach? Trochu. A povedz mi, ktorá disciplína sa páčila tebe najviac? Trampolína. Trampolína, tak teraz nebudeš skákať, ale budeš liesť. A my vám obom samozrejme držíme palce. Poďme na to! 3, 2, 1, štart! A je to dlho očakávaná chvíľa, je to odovzdávanie cien. Z dnešných superchytov si krásne zlaté medaily, skladačky a úžasné knihy odnáša oranžový tím zo základnej školy Karloveskej 61 v Bratislave. A strieborné medaily a krásne knižky si odnáša zelený tím zo základnej školy v Moste pri Bratislave. Okrem toho všetci dostanú aj sladkú odmenu. No a musím sa priznať, že aj keď to hovorím nie veľmi rada, toto je záver našich superchytov. A verím, že ste dnešné dopoludne s nami strávili príjemne. A ja? No a ak ho chcete stráviť príjemne s nami tu v štúdiu, tak určite viete, čo máte robiť. Vystrihnite kupón, vyplňte, vypíšte, napíšte na adresu. Slovenská televízia, Mlýnska dolina, 84545 Bratislava, heslo Superhity. Ale Maťko! A vlastne Superhity! Ahoj v sobotu! Ahojte o týždeň! Ahoj! Superchyty vám na obrazovku priniesol Euroskobringer, vydavateľ týždenníka Eurotelevízia a IDC Holding, výrobca cukroviniek. Hustejšie, dlhšie a natočené riasy za hranicami vašich najsmelších predstáv. Patentovaná špirálová kefka a zložka s efektom 3D pre efekt umelých rias zo všetkých strán. Extrémny objem, dĺžka a natočenie. Takže zabudnite na umelé riasy. Nová maskara Lash Architect od L'Oréal. Efekt umelých rias zo všetkých strán. Pretože vy za to stojíte.